Činohra Slovenského národného divadla uvádza Coriolanus. Intímna dráma rozpadu jednej rodiny. Hra Williama Shakespearea o prehnaných ambíciách, nenaplnených očakávaniach a krutej pomste. V réžii Diega de Breu v hlavných úlohách Milan Ondrík, Anna Javorková a Marian Geisberg. Coriolanus. Od 15. apríla v činohre Slovenského národného divadla. Generálny partner, partneri, mediálni partneri.